Električková trať v Petržalke definitívne prechádza z fázy prípravy do fázy realizácie. Mesto včera podpísalo zmluvu o dielo s víťazom verejnej súťaže na realizáciu v úseku Bosákova-Janíkov dvor. Stavba sa bude realizovať v celkovej hodnote zákazky 74 586 000 eur bez DPH. Trasa električky sa predlží o takmer 4 km a nový úsek bude mať celkovo 7 zastávok MHD. Zamestnanci nemocnice svätého Michala, ktorá patrí pod rezort vnútra, v otvorenom liste kritizujú riaditeľa Branislava Deleja. Tvrdia, že likviduje špičkovú nemocnicu a žiadajú vyvodenie dôsledkov. Podľa listu sa odchýlil od konceptu univerzitnej nemocnice. Minister vnútra Roman Mikulec sa chce stretnúť so zamestnancami a Deleja požiadal o písomné vyjadrenie. Projekt dostupného bývania spustilo občianske združenie Bagus, určený pre jednotlivcov či páry bezdomova. Do projektu ukončovania bezdomovectva sa môžu zapojiť súkromní prenajímatelia. Podstatou projektu je zabezpečiť človeku na ceste z ulice také podmienky na život, aby mal príležitosť znovu nadobudnúť stratené sociálne zručnosti a sebadôveru. Staré mesto chce zlepšiť dopravné návyky svojich škôlkárov ako účastníkov cestnej premávky. Trénovať ich budú môcť najnovšie aj na šliapacích autíčkach. Prvou materskou školou, ktorá ich bude môcť využívať, je Beskidská. Bezpečnosť pri ceste do školy a škôlky je pre mestskú časť jednou z priorít. Svedčí o tom aj projekt Bezpečne do školy. Pred budovou prezídia policajného zboru na Račianskej ulici našli včera podozrivý predmet. Ten značne obmedzil dopravu, ktorá musela byť prerušená. Polícia v súvislosti s nálezom začala trestné stíhanie. Pyrotechnická prehliadka skončila s negatívnym výsledkom. Pyrotechnik predmet odborným spôsobom zaistil a z miesta odviezol. Cez víkend od 12. do 14. novembra na cyklomoste Slobody v Devínskej Novej Vsi symbolicky zatvoria hranice. Víkend zatvorených hraníc pripomenie totalitný režim i železnú oponu. Podujatie je súčasťou festivalu Slobody a pripravené sú aj viaceré podujatia. Na piatok je napríklad naplánovaný vzdelávací workshop pre učiteľov zameraný na problematiku vyučovania témy o železnej opone. Vo veku 36 rokov zomrel bývalý hokejista a viceprezident hokejového klubu iClinic Bratislava Dušan Pašek mladší. Trojnásobného majstra Slovenska našli obeseného na kolíbe, pričom už vo štvrtok večer bol nezvestný. Jeho smrť prišla len krátko potom, čo na následky zlyhania srdca zomrel hráč iClinic Bratislava Boris Sádecký.